Výbava pre bábätko? Jednoznačne bez kompromisov. Volám sa Erika a naša rodinná značka Cibulka Design je s nami už 5 rokov. Za tento čas sa postupne vypracovala a nadobudla nezameniteľný dizajn, keďže na potlačených materiáloch nájdete kresby a písmo mojich detí. Hlavným cieľom Cibulky je výroba udržateľnej výbavy pre bábätka. Zhotovená je precízným krajčírskym remeslom z bezpečných, prírodných materiálov s certifikátom. Naše kolekcie tvorí 8 základných farieb, ktoré sú doplnené o dizajnové verzie. Všetky výrobky sú navzájom kombinovateľné do kapsule a viete si ich vyskladať nielen pre svoje dieťatko, ale aj ako krásny darček pri návšteve bábätka. Dnešný trh ponúka množstvo oblečenia a doplnkov pre deti. Častokrát žiaľ z umelých materiálov a s obsahom toxických látok. No všetci vieme, že bábätko je najlepšie v prírodných materiáloch, ktoré sú jemné, priedušné a hypoalergénne. Preto verím, že nás objaví čo najviac mamičiek.